Štúdia realizovateľnosti 1/64 Žilina Topolčany, ktorá zároveň zhodnotí aj uzol Prievidza, má potvrdiť alebo nepotvrdiť opodstatnenosť budovania diela, na ktoré chce Slovenská správa ciest získať finančné prostriedky z príslušného operačného programu. Zmluva o dielo na vypracovanie štúdie realizovateľnosti bola podpísaná dňa 4. januára 2019. Dodacia lehota je 180 dní od podpisu zmluvy. Vypracovanie štúdie realizovateľnosti bude stať takmer 450 000 eur. Už dnes je ale jasné, že naposledy avizovaný termín máj 2019, kedy sa mala začať výstavba prvej etapy druhej stavby obchvatu Prievidze, teda úseku, ktorým sa má napojiť priemyselný park na cestu 1/9, sa posunie. Slovenská správa ciest požiadala o prostriedky na majetkovo-právne vysporiadanie. Po majetkovo-právnom vysporiadaní podá žiadosť o stavebné povolenie. Predpoklad je asi júl 2019. V júli 2019 by mala byť vypracovaná aj štúdia realizovateľnosti. Po preukázaní opodstatnenosti stavby bude potrebné vyhlásiť verejné obstarávanie na zhotoviteľa stavby. To by mohlo byť tiež v júli, prípadne v auguste tohto roka. Ak verejné obstarávanie prebehne bez odvolania sa uchádzačov, tak by mohlo byť uzatvorené niekedy v októbri, prípadne novembri. Potom bude nasledovať kontrola súťaže zo strany Ministerstva dopravy a Úradu pre verejné obstarávanie. Ukončenie kontroly sa predpokladá v decembri 2019. Podpísané zmluvy so zhotoviteľom stavby asi v januári 2020.